Poznáte aj vy ten pocit, keď sa vo vzťahu cítite ako tretie koleso na voze? Presne to sa stalo Sarah Zírska, ktorej partner, to je tiež inak dobrá téma, sa rozpráva so svojou plyšovou hračkou z detstva. Jej priateľ hovorí o svojej hračke Fluffym, ako by to bol skutočný človek. Napríklad, hovoril som Fluffymu, ako sme sa včera večer skvele bavili, ale už by sme mali ísť spať, lebo Fluffy je osamelý. Sarah niekoľkokrát svojho partnera požiadala, aby s tým prestal, pretože ju to iritovalo, jasná vec. Dokonca pohrozila, že s ním prestane intimne žiť. Citujem ju. Naozaj s tým na niekoľko dní prestal, ale len čo sme dosúložili, opýtal sa Fluffyho, či nie je smedný. Lebo on bol, ale, no. Ale tak ja by, čakaj, to také, ja sa tiež rozprávam napríklad s kvetmi doma, aj pravidelne. Mám svoju obľúbenú hortenziu, hej, idem ju poliať, no tak nie len, že ju polejem, tak sa jej opýtam, smedná si moja milá, smedná. A ona už včera si mi dávala. Preliatá som. Môj muž zakričí z obývačky a už obedovala. To je normálne, sa rozprávať. Keď máš niekoho alebo niečo rád, tak sa mu... To není nenormálne niečo. Dávaš, my sa s tebou rozprávame. No. Počkaj. Ale keby som nebol progresívny feminista, tak čo som teda, povedal by som, že teda sa s vypchatou hračkou asi pán porozpráva lepšie ako s vlastnou ženou. Ale keďže som... Tak myslím si, že Sarah by mala veľmi rýchlo od pána zutekať, lebo skôr si myslím, že je pravdepodobne, že Fluffy skončí niekde pod útesom alebo v kyseline. Ale pozrite, moja dcéra má bábiku, ktorá keď položíš, tak ona zatvorí oči. Hej? Lenže táto jej zatvorí len jedno. Hej? A ja mám pocit, že ona tým druhým stále na mňa kúka. Ja už sa jej začínam ináč aj báť. To není sranda. Ona 3 mesiace nespala. Hej. Normálne bábiky ti povedia, ľúbim ťa. Táto, že dajte ma už spáť. Hej. Tak to som chcel zapovedať. Ale to mohlo byť aj horšie. Mohol hovoriť takto, sa prihovárať... Nebýva to až také neobvykle svojmu psovi. Tomuto. Áno. Nie psovi, penisu. Penisu, vieš. Ešte horšie by bolo, keby, že aj ten penis, jak ten plišák je taký akože hodne meký a vyšuchaný už tak. Marian, počúva s porozumením práve. Potom by sa ho asi nepýtal posúložiť, či je smedný, keď sa práve vrátil z plávania, vieš. Ako... Nie, ja Marian, sa vôbec už nevie, o čom hovoríš. To je, o čom to točí? My v našom veku už tieto fóry nás obchádzajú. Ale možno tá priateľka by si mala z toho zobrať príklad z toho Fluffyho, že aj ona by mohla byť asi mekšia a zarastenejšia, že aby sa mu lepšie leškalo. Ja neviem. Mňa by zaujímalo, že aké iné kvality mal ten muž, že od neho neušla, jak Miško hovoril, lebo tak mala ujsť, že či sa jej páčilo, že aj ju dlhé hodiny iba tak jemnučko hladkal, alebo sa jej páčilo, že aj ju iba tak jemne perie iba na 30-ke. Ja neviem si to predstaviť. Á, 30-ka to ukrúti riadne, to ja. No. Ja som čítal spomienky jedného psychoanalytika, ktorý rozprával o tom, že mal pacienta a ten pacient mu hovoril, pán doktor, moja manželka je veľmi nezrelá a nedospelá osoba. A doktor sa opýtal, môžete uviesť nejaký príklad? A povedal, no áno, normálna situácia. Som v kúpeľni, mám napustenú vanu, kúpem sa, príde moja manželka a bez akéhokoľvek dôvodu potopí všetky moje gumové kačičky. Bezdôvodne úplne. Inak, ale my sa tu na toho človeka pozeráme ako na že teda sa rozpráva s nejakou hračkou a toto, no. Ale zoberte si, neviem koľkokrát vy ste to zažili, ale ja chodím kočikovať do parku, ja tam furt vidím mňa, minule tam bola taká staršia pani s psom, a normálne mu tam dávala takú kázeň, no tomu psovi.
Normálne, že no čo? Čo sme si povedali? Ha? Čo? A no, nehambíš sa? Nie, tak sa správa jeden dospelý pes? A normálne sa a on, na mňa sa pozrie, kam sa pozeráš? Tu sa rozprávame. A mne to už nedalo, mi prišlo ľúto toho psa. No jasne. Hovorím, prepáčte, pani, ale čomu na ňo tak, že vy si myslíte, že on vám rozumie, ten chudák pes? On, a čo by nerozumel? Čo by nerozumel? No nerozumie, že však to je pes. Vy si myslíte, že psi rozumejú ľudské reči? No a nie. Prečo by nemohli rozumieť? Hovorím, no a že vy rozumiete tu, keď spievajú vtáčiky, že čo, o čom spievajú? Ona, no to nerozumiem. Hovorím, no vidíte. A ste inteligentná bytosť. Hovorím, no tak, no vidíte, a pes má podľa vás rozumieť ľudské reči? To by znamenalo, že je inteligentnejší no. ako vy? To si myslíte, že je? A ona, no tak, mohol by byť. A ja hovorím, ne, není. A on, že jak víte, že není? Hovorím, keby bol inteligentnejší, už dávno s vami není. Normálne sa urazila. Ja, keď si spomínal psíka... Sem sa pozeraj na nič. Išla pani veľmi drobná, 45-kilová a vedľa nej ale obrovský pes. Taký ako, že keď bol vyše môjho pása a taký majestátny, mohutný. Jirský bokodál. Proste na Liptove by ho ostrelili. Ona nevyužila možnosť, prečo na ňom nesedela. Mňa to tiež napadlo, lebo mohla nevenčiť, ale jazdiť no. na ňom mohla. A keď sme sa takto blížili k sebe, tak ten pes išiel vedľa nej a potom takto zašiel za ňu. Míňali sme sa, ona sa k nemu otočila a povedala, neboj sa, ten pán ti nič neurobí.